Kedy budeme mať na Slovensku moderné nemocnice, podobne ako na západe alebo v susedných Čechách? Zadlženosť a investičný dlh slovenských nemocníc z roka na rok rastie. Pamätáte si knihu Plesní, ktorú prednedávnom pripravili študenti medicíny pre premiéra? Už roky rozprávame o zámere postaviť nové nemocnice. Riešenie existuje, ak splníme tieto tri podmienky. Nemocnice musia byť politickou prioritou viacerých vlád v nasledujúcich 10 až 15 rokoch. Modernizácia nemocníc si vyžiada viac ako 5 miliard eur. Štátny rozpočet nestačí a bude potrebné viaczdrojové financovanie. Tieto zdroje nesmieme vnímať len ako ďalšie výdavky. Ide o investíciu do zdravia. Zmeny musí robiť mimoriadne schopný a vysoko profesionálny projektový tím, ktorý bude spadať priamo pod premiéra alebo vládu.